Moje meno je Roman Hutíra a v rámci Scandinavian Study, kde sprostredkujeme štúdium na vysokých školách v Dánsku, sme mali každý rok zhruba 10% študentov, ktorí mali problém pri absolvovaní maturitnej skúšky. Vďaka e-learningovým lekciám onlinematurita.sk sa toto číslo radikálne zmenšilo. Študenti majú možnosť si video lekcie púšťať zo svojho smartfónu, tabletu a dostať sa k ním v podstate kdekoľvek. Na onlinematurite.sk si môžete nájsť video lekcie z matematiky, chémie, angličtiny, proste z každého maturitného predmetu a každý celok má zhruba 40 lekcií. Uvidíte, že keď investujete do onlinematurity.sk svoj čas a peniaze, pôjdete k maturite naozaj lepšie pripravení.